Starý Indián sa vracal z polovačky, keď uvidel pod stromom vajce, ktoré vypadlo z orlieho hniezda na vysokej skale. Bolo ešte teplé a nerozbité, tak si ho odložil do vaku a keď prišiel domov, dal ho pod svoje prériové kura, ktoré práve sedelo na svojich vajíčkach. Počase sa vyliahli malé kuriatka a z tohto vajca malý orol. Žilo si u starého Indiána na farme vedľa kureniec, ktoré považoval za svojich súrodencov. Spolu s nimi behal po dvore, škriekal, lebo kotkodákať nevedel, svojimi veľkými pazúrmi sa hrabal v zemi a hľadal červíky tak, ako to videl u svojej mamy a svojich súrodencov. Rovnako ako oni, aj on každé ráno čakal, kedy im Indián nasype zrno. Tomu síce veľmi nechutilo, ale jedol ho, lebo to videl u ostatných, hoci s tým veľkým a zahnutým zobákom to pre neho vôbec nebolo jednoduché. Rástol rýchlejšie ako kury, behával s nimi po dvore, až raz, po čase, keď starý Indián bol zase na polovačke, ich prekvapila líška. Zachcelo sa jej kuracieho mäska. Začala naháňať po dvore kury, keď sa pred ňou objavil orol, pred ktorým mala odjakživa veľký rešpekt. Aj sa trošku zlakla, ale potom sa mu priateľským hlasom prihovorila. Hej, kamarát môj, čo tu robíš? Žijem tu s mojou rodinou a všetkých si nás vylakala, máme pred tebou strach, odpovedal orol. Líška sa trochu upokojila a hovorí. Počúvaj ma, veď ty nie si kura, pozri hore na nebo, vidíš toho obrovského vtáka tam vysoko hore? To je orol, je to vládca nebies. On je zo všetkých vtákov najrýchlejší a najsilnejší. On je ten, ktorý lieta najvyššie a všetky ostatné vtáky ho rešpektujú. Pozri na svoje obrovské krídla, na svoje dlhé pazúry, na svoj silný zahnutý zobák. Ty nemáš jesť zrno, ty si lovec. Pred tebou utekajú všetky zajace, kuny, veveričky, schovávajú sa aj malé srnky, dokonca aj vlk si ukrie svoje mláďatá, keď vidí orla lietať. Líška taktne zamlčala strach svojej rasy z orla a potom pokračovala. Ty nie si kura, kury len behajú, krmia sa červíkmi a čakajú, kedy im gazda nasype trochu zrna. A keď kury trochu narastú a zosilnejú, on ich potom upečie a zje. Toto nie je život pre teba, ty patríš tam hore. Choď, rozprestri svoje krídla, leď vysoko a buď kráľom nebies. Buď slobodný, ako sa na orla patrí. Orol pozrel na svoje obrovské krídla, až teraz si uvedomil, že ich má oveľa väčšie ako ostatné vtáky na dvore. Prvýkrát v živote nimi zamával a naozaj zacítil, že by ho vedeli odlepiť od zeme. Zamával nimi trochu silnejšie a ani nevedel, ako bol vo vzduchu. Začal nimi mávať a telo sa začalo dvíhať stále vyššie a vyššie. Neprestával a za krátku dobu bol tak vysoko, že jeho bývalí súrodenci boli len malé bodky, dvor, na ktorom celú tú dobu behal, bol malý hnedý fliačik. Rozhliadol sa okolo a videl to, čo predtým nikdy. Obrovskú prériu, rozsiahle lesy, veľkú rieku a v diaľke vysoké bralá. Videl, že svet je veľký a krásny. Cítil, že mu patrí celý. Cítil, že sa stal slobodným tvorom, ktorý už nikdy nebude vyhrabávať červíky a čakať na zrno. Až teraz sa stal ozajstným orlom, kráľom nebies.